Mladí volejbalisti Starej Ľubovne zaznamenali ďalší výrazný úspech. Po bronzových medailách starších žiakov na majstrovstvách Slovenska sa ich mladší spoluhráči posunuli ešte o stupienok vyššie. V Pojniciach totiž našli premožiteľa až vo finále, keď Svidníku podľahli 0-2. Navyše Jan Jendrejčák získal individuálne ocenenie najlepšieho blokára sezóny. Regionálne ligy uzavreli v nedeľu sezónu 2015-2016. Plavnica sa s ňou rozlúčila víťazstvom, ktoré okoronil hat-trick Dlugoša. Staroľubovňania však v 5. lige Šarišskej ronili krvavé slzy. Hráčom Gavoltova sa totiž podarila dokonalá pomsta a MFK, s ktorým v novembri prehrali 8-0, vyprevadili domov s takmer rovnakým výsledkom. Dunajsko-stredské Žinenky Staroľubovňanom svedčali, každú turnajovú účasť totiž zápasníci junošportu premenili na medailu. Medzi mladšími žiakmi vybojoval Frederik Sovik striebro a Michal Galik bronz, druhý najcenejší kov pridal u kadetov aj Samuel Vučko. Na Žitnoostrovskom pohári štartovalo vyše 160 pretekárov zo Slovenska, Maďarska, Rumunska, Česka a Chorvátska.